dneska si zahráme toto. Tento to nikoho nezaujíma. Dobre, mám tu. Nepýtaj sa si, jak som to rýchlo urobil. Proste... To hej, no. Zaradka som to skýpal. Toto nechám. Toto veľa ľudí nevidelo. Každý vie, jak sa to používa, nie? Tady k tomu bližší. To je troška až moc blízko. Hej, no. A z tohoto pohľadu to je mega. Mega. Si to bude stará cena. To už kýpnem. To už nikomu zaujíma. Dávaj to sem. Ja som ani nepotrebovala tamto miesto. A svrmi, no a joj. Zdá, že to bude akož také, hej, ale... Tschüss, Bus. Ja. Da. Ja. Niekto sa neslapne. A ty si už toto videl však? Ani gadžety už nepoužívam. To je dobré. To bude najlepšie o chvíľu. Som divný, ja neviem, prečo nespracujem. Už mám 3, už mám poslednú červenú. Mám dobrý pohľad. No dobrý, ale za chvíľku bude hodne špatný. A čo zas? Ešte zaujímavé, ty nemôžeš ani bez tej druhej ruky sa dať. Čo? Že ty to tam nemôžeš ani bez tej druhej ruky. No nemôžem, ja môžem mať maximálne berovko, tak. Je tak ešte iné. Teraz to vyprávaš ľuďom čisto. Nevidíš tu nikde takú červenú marolinu? Vidím len takú na tú ruku, vieš. Sú to také hračky, také svietivé. Co to niekdy nevidel? Zatiaľ nevidím nič. Wow. Tu máš, hej? Už to má všetko. OK. Ale neurob hlavne reklamy na tiešici. By bolo najlepšie.
Fajnovo. No ty to je najľahšia časť. Potom dáme ťažšia zase. Toto. Okay. To si ešte užiješ. Jo, toto už bude o chvíľu. Si myslím, nie? Hej, to už bude. Už ešte len napojiť elektriku. A ja by som si rád zobral, lenže potom neviem, jak si to môžeš potržať. A už to ide. Dobre. Ideme vyrobiť hračku. Wow. Prepáčte ľudia, že teraz mi to zábere troška, ale na toto sa mi nevidí. Docela jednoduché. Nezlakni sa. Čo? Prečo? No sa teším na tú naháňačku. No. Ale mám pre teba takú jednu dobrú správu. No. Tú naháňačku som nikdy ja nedal. To bude zábava. No ale. A ja tu už čakám, kedy to bude a ja som to ešte ani neskúsil. To je jasné. Také sú normálne proste. A ľudia, keď na toto video bude 2000 lajkov, no tak natočíme druhú časť Poppy Playtime. Už som vám predstavil moje playko, PSPčku. Neviem. Koľko to bude také divné zábery, no. Z jednou rukou to držať, to je najhoršie. No. Klikaj. Ok, už to ide. To je tá časť, že ja tu nič nevidím. Také, že je tu Je to najlepšie. Ja kebyže toto hrám, tak mám zimom riavku. Vážne? Mm. Kurník na mňa.
Vieš, ja to myslím tak proste, že ja proste viem, že je tak, kde blízko za mnou, tak mám proste, chápeš. Zimom riavky, ja nemám. Prvýkrát to sa to si... Toto je creepy strašne. Keď toto dáš, tak to budeš mať už asi potom v pohode. No. Pekne, ideš pekne. Nejde pekne, vôbec. Nie? To bude. Festy. Toto, nemám rád. Tu na ten 3, to sa otvorí. Poď. Stop. To bude. Čusko! Kámo, ja som to konečne dal, chápeš? Ty vole. On dostal pliaskačku. Totálnu pliaskačku. No však. Ale ja už som toto videl, kámo. Ale i tak som si skoro nasral do gati. Dám to prehrať? Nie, môžeš. Prototype, hej. Máme už počuť, máme longovať. A ty si videl, vieš, že ten prototyp je vyrobený z tých, čo sú už mŕtvi. Hej. Oni mu dávali silu, tí, čo sú už mŕtvi. Hej. Tu sa Jakub začal báť troška. Hej? Prečo? Super, normálne. Ja, ten Nightmare Huggy Wuggy, to je najlepšie. Hej. A to nie je tu, nie. To je Poppy. Jednotku som už nevidel dlho, akože, čiže som zabudol, čo sa deje. Ty si otvoril moju skrinku. Hej. Ty vole. Takže dneska to bolo fakt nabité. No to je jasné. Škoda, že nemôžem ďalšie časti, ja neviem prečo. Ale... No tak konečne sme to dohrali. Takže ľudia, toto je koniec nášho videa, takže dúfam, že sa vám dobre pozeralo.